Áno, áno, zaujímavosti sú super. Keď sme prichádzali na túto ulicu, tak tam bolo ešte asi pred 50 rokov Áno, áno, cesta na Kamzík, tam kde sme stáli, tak cesta na Kamzík hlavná, cesta vlastne na Kamzík. Na Kamzíku kedysi bolo jedno z výletných miest Bratislavy, tak ako železná studnička, ale kým teda železná studnička bola pomerne ďaleko, chodilo sa k nej najprv na v podstate vozoch nejakých. No, bol tam trolejbus, ale ešte predtým sa chodilo, ak sa to volá, proste nejaké povozy. Nechodilo sa tam peši, lebo to bolo ďaleko, tak na Kamzík sa chodilo už aj peši, lebo to bolo vlastne blízko z mesta. A vlastne oproti tomu miestu, kde sme stáli, bol most ponad trať, ale keď sa stanica rozširovala niekedy, neviem kedy, že vraj v 50. rokoch, ale vraj ten most neexistoval už niekedy v 30. rokoch, neviem. Tak sa ten most búral. Vlastne tým pádom tá cesta na Kamzík zostala odrezaná a prestala sa využívať ako turistická cesta. V podstate aj ten Kamzík zostal závislý od trolejbusovej, od mestskej dopravy, lebo vlastne tá cesta na Kamzík je najmiernejšia cesta, ako sa dá dostať hore vlastne na Kamzík. Na jej konci bol hostniec Slavená Buda, dodnes na jeho mieste existuje, myslím, že rovnomenný podnik, a potom sa ešte chodilo vyššie, priamo na vrch, pod vrchol Kamzíka, tam bola horáreň Kamzík, tam bola nie bobová dráha, ale kedysi to bola sanková dráha, a jedna sanková dráha potom išla aj smerom na železnú studničku, ako je 9. mlyn. Takže to bolo vlastne prepojené. Sídlisko. Ja ich mám, len teraz som ich nebral, lebo to nebolo také, že úplne k téme, ale mám tie fotky niekde. No. Kde to máme? Dobre. Sídlisko Kramáre stávalo sa teda ako sídlisko šťastie určené pre lekárov. Lekárske domy mali byť tieto, také s mozaikami. Ostatné, ktoré sú také klasické typizované paneláky, to boli pre v podstate hocikoho. Ale tieto s tými mozaikami boli pre lekárov. Už vlastne paralelne s tým sídliskom vznikli nemocničné komplexy. Prvým bola vlastne tá veľká nemocnica s poliklinikou, následne potom vznikla ako sa to volá, ten imunologický pavilón, myslím. Ten je na západnej strane komplexu a na východnej strane je zase detská fakultná nemocnica. Oproti potom vznikli budovy, kde je dnes zdravotnícka univerzita, a neskôr na to už vlastne v pôvodnom projekte, na ktorom mali nadväzovať ďalšie špecializované zariadenia, ktoré mali púknúť smerom do kopca na tzv. Krásnu horku. Ešte za socializmu sa začala stavať onkologický ústav, potom v 90. rokoch zase kardiologický ústav. Celá táto oblasť, aj keď sa to nezdá, je v podstate v strede predelená takým pomerne hlbokým údolím, ktoré opisuje Magurská ulica. Je to údolie potoka Klzaň, ktorý tečie spod Kamzíka. V minulosti pri Hábanskom mlyne ústil do Vydrice, ale tá trasa dnes je v podstate zvedený do kanalizácie. A vlastne pretína to sídlisko. Najmä čím idete vyššie, tak to údolie je výraznejšie. Najvýraznejšie asi v tej severnej časti, kde toto údolie preklenuje most na Vlárskej ulici. Vlárskej. Keď hore vlastne idete smerom k tomu onkologickému ústavu, tak trolejbusy odbočujú k onkologickému ústavu, ale tá cesta ide ešte ďalej rovno na taký obrovský most,
neviem, či ste tam niekedy boli, a ten most vlastne končí doslepa. Prejdete tým mostom a asi 50 metrov za mostom je koniec, je tam taká spojka na ulici na Revíne a ulica tak končí. Pôvodne to malo byť vlastne druhé spojenie na Kolibu, keďže vlastne tá ulica dnes, čo je vedie na Kolibu, nemala vlastne nejaké nie je tu, ten most je tu na. Tu ešte nebol zakreslený, ale vlastne tuto predĺžení tej ulice. Je tam taký obrovský most, no. Akože keby to nebolo tak hore, tak by sme tam vyšli, ale nechcem vás už ničiť, lebo toto je ešte, no, to je ešte raz takýto. Ale tá spojka na Kolibu stále je niekde v pláne, lebo tam boli nejakí ľudia boli poslaní z tých chatiek, že tam bude cesta, je to v pláne, ale je tam jeden taký pán, ktorý patrí SCP Ružomberok a má tam vílu v tej trase, no. takže to len tomu, že je to v pláne. No. Sídlisko v podstate teda je oddelené na dve časti. V oboch častiach je to sídlisko stávané premiešane, teda sú tu aj paneláky a sú tu aj rodinné domy. Rodinné domy sú hlavne v tejto časti, ktorá sa nazýva, alebo v minulosti aj nazývala Revín. Sú to také akoby bydlicovité ulice. Keď mapu mesta vidíte, tak sú to také výrazné, také bydlicovité. V najvyššej, vlastne sú to také radové domy, v najvyššej časti veľkú časť tých pozemkov, ktoré boli rezervované pre pokračovanie radovej výstavby, kúpil Kačka starší a vlastne má tam vilu. Vlastne v jednom z tých blokov. Takže pohltil celý ten blok, ale pôvodne to teda bolo rátané ako radová výstavba s tým, že vlastne opisuje tie vidlice opisujú vrstevnice, tak sú to vlastne byty, z ktorých je veľmi dobrý výhľad na mesto, čo bol asi tá účel toho. Ak sa tam spomínal autor alebo spoluautor toho sídliska bol stále pre Košice ako vlastne pri jedinom sídlisku v Bratislave. Prečo? To neviem. Prečo práve Košičania? Je možné, že v tom období, keď vlastne Bratislava, keď sa to sídlisko stavalo medzi rokmi 63 až do polovice 80 rokov, bol v Bratislave v podstate vrchol tej panelákovej výstavby a na to sídlisko je možné, že už neboli v podstate nejaké kapacity. Prišli teda pomôcť z Košic, kde až taká intenzívna výstavba v tom čase nebola, ale je možné, že to malo aj nejaký iný dôvod. Sídlisko, ak som teda spomínal už dole, Pražská ulica s tým veľmi úzko súvisí, pretože sídlisko bolo pôvodne úplne v podstate iný spôsob napojenie na mesto. Bolo teda potrebné v podstate prerobiť absolútne tú cestnú sieť.